Žena Nemcová, lesná žienka, číta Ivaneli. Betuška bola maličké dievčatko. Jej matka vdova nemala nič viac, iba ošarpanú chalúbku a dve kozy, ale Betuška bola predsa vždy veselá. Od jary do jesene pásavala kozy pod brezinou. Vždy, keď odchodila z domu, dala jej matka do košíčka krajček chleba a vretienko, a prikázala jej, aby ho doniesla plné. Betuška nemala kúžeľ, nož jej matka omotala ľan okolo hlavy. Dievčatko si vzalo košíček a veselo si cestou spievajúc poskakovalo za kozami k brezine. Keď ta prišli, kozy sa porozchodili po paši. Betuška si sadla pod strom, ľavou rukou súkala vlákna z hlavy na miesto z kúžeľa a pravou krútila vretienko, až tak po zemi frčalo. A pritom si spievala, že sa hora ozývala. Kozičky sa pásli. Keď slnce stálo na poludní, odložila v retience, zavolala kozy, dala im po kúsku chleba, aby sa jej nezatúľali a odbehla do hory po trocha jahôd alebo iného lesného ovocia, aké práve dozrievalo, aby mala maškrtu k chlebu. Keď sa najedla, podskočila si, založila ruky a spievajúc tancovala. Slniečko sa na ňu usmievalo cez zeleň stromov, kozičky si voľkali v tráve a pomysleli si. Ale máme veselé pastierča. Po tanci Betuška zas usilovne prijadla a večer, keď prihnala kozy domov, nikdy ju matka nehrešila, že je vretienko prázdne. Raz, keď si ako zvyčajne na pravé poludnie po skromnom obede chcela zatancovať, tu, kde sa vzala, tu sa vzala, stojí pred ňou krásna panna. Rúcho má biele, tenučké ako pavučinka, od hlavy po pás jej splývajú zlaté vlasy a na hlave má veniec z lesných kvetov. Betuška strpla. Panička sa na ňu usmiala a povedala jej ľúbezným hlasom. Betuška, rada tancuješ? Keď sa panna Betuške tak pekne prihovorila, spadol z nej strach a odpovedala. Veď ja by som celý deň tancovala. Tak poď, zatancujeme si spolu, ja ťa naučím. Len čo to panička povedala, sukňu si podkasala, Betušku objala a dala sa s ňou do tanca. Sotva sa dokola pustili, tu sa im nad hlavami ozvala taká ľúbezná hudba, že betuške srdce v tele podskočilo. Muzikanti sedeli na brezových konároch, v čiernych, popolavých, kávových i meňavých kabácoch. Bol to zbor vyberaných muzikantov, čo sa tu zišiel na pokyn krásnej panny. Sláviky, pinky, stehlíky, čížiky, drozdy, ba i veľký umelec sedmohlások. Líčka Betuške horeli, oči jej svietili, zabudla na ľan i na kozi, Len hľadela na svoju družku, čo sa pred ňou i okolo nej pôvabne zvrta tak ľahúčko, že sa ani trávička pod jej jemnou nôžkou neohla. Tancovali od poludnia do večera a Betuške nohy neustali, ani ju nezaboleli. Tu krásna panna zastala, muzika zmlkla, ako prišla, tak odišla. Betuška sa obzrela, slniečko zachodilo za horu. Zalomila rukami nad hlavou a dotkla sa nespradeného ľanu. Zišlo jej na um poloprázdne vretienko v tráve. Sňala ľan z hlavy, vložila ho i s vretienkom do košíčka, zavolala kozy a hnala ich domov. Cestou nespievala, ale trpko si vyčítala, že sa dala krásnej panne omámiť a zaumienila si, že keby panička zasa k nej prišla, už ju neposlúchne. Kozičky sa obzerali, keď nepočuli veselý spev za sebou, ani nevedeli, či to za nimi kráča ich pastierka. I matka sa čudovala a vypitovala sa cérky, či je a zdá chorá, že nespieva. Ale nie, mamička, nie som chorá, ale mi už od samého spevu v hrdle vyschlo, preto nespievam, vyhovárala sa Betuška a šla schovať v retience i nespradený ľan. Vedela, že matka hneď priadzu nezmotáva, nož chcela na druhý deň vynahradiť, čo dnes zameškala a preto matke ani slovkom krásnu paničku nespomenula. Na druhý deň hnala Betuška ako obyčajne kozy zasa pod brezinu a už si aj veselo spievala. Keď kozičky pod horu zahnala, Dali sa opäť pásť a ona si sadla pod strom a začala usilovne priasť. Spievala si, lebo pri speve ide robota ľahšie od ruky. Slnce ukazovalo na poludnie. Petuška dala kozám po kúsku chleba, zabehla po jahody a keď sa vrátila, pustila sa do obeda a prihovárala sa kozičkám. Ach, kozulienky moje, dnes nesmiem tancovať. Vzdychla si, keď si po obede striasla omrvinky zlo na nadlaň a na kameních položila, aby si ich vtáčence vzali. A prečo by si nesmela, ozval sa zrazu ľúbezný hlas a krásna panna stála pred dievčatkom, ako by z neba spadla. Betuška sa preľakla ešte väčšmi ako po prvý raz a zažmúrila oči, aby paničku ani nevidela. Ale keď sa panna znova ohlásila, odpovedala je hamblivo. Prepáčte, krásna panička, nemôžem s vami tancovať, lebo by som zasa ľany nespriadla a matka by ma hrešila. Dnes, kým slnce zajde, treba mi dohnať to, čo som včera zameškala. Len poď tancovať, kým slnce zajde, pomoc sa ti nájde, povedala panna a sukňu si podkasala. Objala betku, muzikanti na brezových konároch spustili a tanečníce sa dali dokola. Krásna panička tancovala ešte pôvabnejšie. Betka div na nej oči nenechala. Zabudla na kozy i na ľan. V tom noha tanečnice zastala, muzika zmlkla, slnce zapadalo. Betuška zalomila ruky nad hlavou, kde mala omotaný nespradený ľan a pustila sa do plaču. Krásna panna jej sňala ľan z hlavy, omotala ho okolo kmeňa tenkej briesky, Vzal vretienko do ruky a začala priasť. Vretienko len tak frčalo po zemi. Na vidomoči rástlo, akým zapadlo slnce za horu, bol všetok len spradený, aj ten, čo Betuška včera nespriadla. Krásna panička podala plné vretienko dievčaťu do ruky a riekla. Motaj a nefňukaj, pamätaj na moje slová. Motaj a nefňukaj. Po týchto slovách zmizla, ako by sa podzem prepadla. Betuška bola spokojná a cestou si pomyslela. Keď je taká dobrá, zasa si s ňou zatancujem, ak ešte príde. Spievala si zas, aby si kozičky veselšie vykračovali. Ale matka ju privítala mrzuto, lebo cez deň chcela priadzu zmotať a videla, že vretenko nie je plné. Preto jej nahnevanie dohovárala. A čo si včera robila, že si ľan nespriadla? Prepáčte, mamička, trocha som si zatancovala, odpovedala Betuška skrúšene a ukazujúc matke v retienko, doložila. Dnes je až preplnené. Matka zmlkla, šla kozi podojiť a Betuška odložila v retienko. Chcela matke porozprávať, čo zažila, ale pomyslela si. Nie, ak príde panička ešte raz, opýtam sa jej, kto je a potom to matke poviem tak si zaumienila a mlčala. A na tretie ráno hnala ako obyčajne kozy pod brezinu. Kozy sa začali pásť, Betuška si sadla pod strom a dala sa priasť i spievať. Slnce ukazovalo na poludnie. Betuška odložila vretienko do trávy, dala kozám po kúsočku chleba, nazbierala si jahôd, naobedovala sa, nasypala omrvinky vtákom a povedala veselo. Kozulienky moje, dnes vám zatancujem. Dievčatko si podskočilo, založilo ruky a už chcelo skúsiť, či by vedelo tak pekne tancovať ako krásna panička. Ale v tom ona sama stojí pred Betuškou. Spolu pôjdeme spolu. Usmiala sa na dievčatko, chytila ho a v tom im zaznela nad hlavami hudba a obe krúžili ľahkým krokom v kole. Betuška opäť zabudla na vretienko i na kozy. Nevidela nič, iba krásnu paničku. Jej telo sa ohýbalo na všetky strany ako vrbový prútik. Nepočula nič, iba ľúbeznú hudbu. Nohy jej sami od seba skákali. Tancovali od poludnia do večera. Zrazu panička zastala, hudba zmlkla. Betuška sa obzrela, slnce bolo už za horou. Plačky zalomila ruky nad hlavou, obrátila sa k poloprázdnemu vretienku a nariekala, čo jej matka povie. Podaj mi košíček, vynahradím ti, čo si dnes zameškala, povedala krásna panna. Betuška jej podala košík, panička sa na chvíľu spravila neviditeľnou, ale potom vrátila Betuške košík so slovami. Teraz neotváraj, doma ti ho obzeraj a zmizla, ako by ju vietor odvial. Betuška sa bála hneď nazrieť do košíčka, ale na polceste jej to preca nedalo. Košík bol taký ľahký, ako by v ňom nič nebolo. Chcela doň nazrieť, či ju panna neoklamala. Ale sa zľakla, keď videla, že v košíčku je plno brezového lístia. V tom sa žalostne rozplakala a vyčítala si, že tak ľahko uverila. Vzlom vyhodila priehrštie lístia a chcela košíček vysypať, ale potom si pomyslela. Pod steliem to kozičkám a nechala lístie v košíčku. Skoro sa bála ísť domov. Kozulienky zase nemohli spoznať svoju pastierku. Matka úzkostlivo čakala na Prahu. Preboha dievča, akú priadzu si mi to včera priniesla domov, dozvedala sa hneď. Prečo? Ustráchane sa opýtala Betuška. Keď si ráno odišla, šla som motať, zmotávam, zmotávam, a vretienko je stále plné. Jedno pradeno, dve, tri pradena, vretienko je plné. Ký zlý duch to prijadol. Nazlostila som sa. V tej chvíli priaza zmizne z vretienka, ako by ju sfúkol. Povedz mi, čo je to? Tu sa Betuška priznala a dala sa rozprávať o krásnej paničke. Bola to lesná žienka, zvolala zarazená matka. Okolo poludnia a o polnoci sa rady zvrtajú. Nad ich dievčencami sa vše zľutujú a neraz ich štedro obdarujú. A čo si mi to nepovedala? Keby som to nebola reptala, mohla som mať priadze plnú izbicu. Tu zišiel Betke na um košíček a pomyslela si, že azda je voľačo pod lístím. Vyberie vretienko i nespradený ľan, nazrie a ešte raz a Pozrite, mamička zvolá. Matka nazrie a zalomí rukami. Brezové lístie sa obrátilo na zlato. Panna mi kázala, teraz neotváraj, doma si to obzeraj. Ale ja som ju neposlúchla, hnevala sa Betuška sama na seba. Šťastie, že si nevysypala celý košíček, doložila matka. Ráno šla sama pozrieť na miesto, kde Betuška vyhodila za priehrštie lístia, ale na ceste ležalo iba svieže brezové lístie. No Betuška si aj tak priniesla dosť bohatstva domov. Matka kúpila gazdovstvo, mali veľa statku. Betuška nosila krásne šaty, už nepásla kozy, ale hoci koľko všetkého mala, hodzako sa veselila a bola šťastná, z ničoho takú radosť nemala ako stanca s lesnou žienkou. Často zašla pod breziny, vábilo ju to tam, Chcela vidieť krásnu padnú, ale nikdy viac ju nezazrela. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like. A prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.